Kde sa to vlastne na XAP, hej? Ten pohár. To nemám pripravené. Som sa to teraz rozbehla. Ešte raz. Ahojte, volám sa Eva a chcela by som vás touto cestou pozvať na zimné športové hry US Steel. Ja som bola veľmi milo prekvapená, keď som na prvých športových hrách stretla kolegyne a kolegov z úplne iných odvetví a z úplne iných oblastí našej spoločnosti. Bolo to veľmi príjemné, zábavné, pre mňa to bolo fakt možno až dojímavé. Na športových hrách sme sa zúčastnili zo začiatku spolu s deťmi a bola to perfektná zábava aj možnosť výjsť do prírody, zašportovať si s rodinou, stráviť nejaký pekný deň a zúčastnili sme sa aj karnevalu, ktorý je zábavná forma, ako deti dostať na kopec a na sneh. Podarilo sa mi dokonca získať aj takúto trofej krásnu, ktorú mám aj vďaka Lucii Petrovičovej, ktorú touto cestou pozdravujem. A je to pre mňa každým rokom výzva, aby sme si, možno ju nikdy neporazím, ale vždy sa priblížim aspoň časom k jej výkonom, ktoré sú vynikajúce. A taktiež je to príležitosť, kde sa môžete porozprávať s ostatnými kolegami, môžete si dať fajný guláš, palacinky a vyvetrať si hlavu z týchto každodenných starostí. Dúfam, že nám tohto roku vyjde krásne počasie, pretože som zažila ročníky, počas ktorých nám fúkal vietor, bola hmla, nebolo vidno ani štart a bolo vidno len zo pár bránok dopredu. Takže, ale prežili sme a boli sme vonku, boli sme spolu a vyhrali sme aj takúto trofej. Touto cestou vás ešte raz pozývam a vyzývam, aby ste ma porazili v obrovskom slalome na tohtoročných zimných športových hrách.